Tak aj ten prvý gól bol taký všelijaký, aj ten druhý, takže myslím si, že bol to vyrovnaný zápas a oni dali dva góly, my jeden. Chicago neprehral 17 zápasov v rade v riadnom hracom čase. V čom si myslíš, že spočíva ich sila? Hrajú veľmi dobre, podľa mňa hrajú 5 dopredu, 5 dozadu, veľmi dobre korčulujú. A beci im to dobre nahrávajú útočníkom, útočníci sa dobre vracajú pre obrancov, takže hrajú taký tímový hokej a zatiaľ sa im to vychádza. Čo je pro vás najväčší problém, nedávať ten Enarsson dávať góly? No, tak trápime sa s tým troška, trápime sa s pukom, si myslím, tak ako vravím Chicago, obrancovia hádžu do jazdy útočníkom, tak my sa troška trápime, viacej stojíme, ako jazdíme, takže ten tímový výkon tam ešte nie je taký, ako bol napríklad prvých 7 zápasov. Ako si zatiaľ spokojný so svojím účinkovaním? Tak nič moc, no, zatiaľ je to bodovo nejako, ako hrám oslabenia, ktorý sme celkom dobrí, takže to je jedine taký svetlý bod, ale ináč ofenzívne to je slabšie. Aké ciele si stanovil klub na tento rok? Tak cieľ je rovnaký ako každý rok vyhrať Stanley Cup. Ja si myslím, že veľa klubov má také ciele. Michal, ešte aj poslednú. Aký to je pocit, keď idete do Chicago, vlastne viete, že oni sú tým teraz vlastne na vrchu, že majú toľko tých rekordov. Aké to je hrať proti takémuto týmu? Tak je to zaujímavé a práve to sú tie výzvy, ktoré my sme dúfali, že im to pokazíme a že nebudeme aj rekord. Takže o to viacej je to zaujímavejší zápas pre nás. A ešte posledná, nemyslíš si, že to je zase aj nevýhoda pre ten tým, že je na nich sústredená väčšia koncentrácia, že vlastne je na nich vyvíjaný taký iný tlak? Tak môže to byť výhoda aj nevýhoda, záleží ako to zoberú, ale myslím, že sa zatiaľ sa s tým vyrovnajú veľmi dobre.